V roku 1820 bol severozápad Ameriky stále divoký kontinent. Keď príde zima, ľadový vietor spúta skalisté hory, vyženie vtáky a voľné žijúce živočíchy na juhu z dosahu chladu. V ich spoločnosti zostanú len najsilnejší, ktorí prežijú. Retrokino uvádza americký film Sam od bielej vody. Agarandasovia mi umožnili vidieť ich tajné miesto. To znamená, že mi nikdy nedovolia odísť. Dobrý Bože, nedovolím dostať Cybora. Musíme vytrvať. Zdajú to. Dávaj pozor, chcú ťa zabiť. Drž sa, teraz sú pred nami malé pereje. Toto nás v noci zahreje. Ale mám pocit, že nás nemôžem zjať dole po rieke. Možno ešte chvíľu nie. Budeme tu musieť zostať asi cez zimu. Či sa nám to páči, alebo nie? Nie. Tu nemôžeme zostať. Vieš, Cybor, prečo sa nemôžeme vrátiť k Medvediemu jazeru? Áno. Medvedie jazero. Nemôžeme po rieke naspäť kvôli tým indiánom. Patria k rieke a teraz lovia ryby na zimu. To je náš domov, kamarát. Hoci len na túto zimu. Poďme. Ako od bielých lovcov, tak aj od indiánov som počul legendu o mužovi, ktorý prešiel všetkými nástrahami prírody a ktorý sa naučil žiť v harmonii s matkou zemou. Dialógy čítal magister Igor Maci. Na slovenskom znení spolupracoval magister Peter Červeňák. Slovenské znenie vyrobili členovia kinoklubu Klementia v roku 2025.